Arjuna začal Subhadrovi vysvetľovať zručnosť, ktorú sa naučil, ako preniknúť do formácie Padmavyuha. Subhadra pri počúvaní zaspal. Hoci Subhadra zaspala, Arjuna pokračoval v rozprávaní a dieťa v jej lone, Abhimanyu, naďalej pozorne počúvalo. Po chvíli Arjuna dokončil vysvetľovanie, ako vstúpiť do Padmavyuhy. Keď si uvedomil, že Subhadra spí, prestal opisovať, ako z nej výjsť. Netušil, že to neskôr zmení Abhimanyuov osud. O niekoľko dní neskôr sa Abhimanyu narodil. V Indrapraste každý deň všetci oslavovali jeho narodenie, ako by to bol sviatok. Správa o tom, že sa Abhimanyu narodil a že sa všetci radujú, dorazila do Hastinapúry. Šakuni sa okamžite vybral do komnaty, kde sa zdržiaval Duryodhana. Zvonka zaklopal na dvere a povedal: Duryodhana, už je to celý rok, čo si sa zavrel v tejto izbe. Nevyšiel si von, s nikým si sa nerozprával, dokonca si ani nepočúval, čo ti kto povedal. Dnes ma však musíš vypočuť. V tejto komnate sa každý deň mučíš, zatiaľ čo tí istí pandavovia, ktorých chceš zničiť, každý deň oslavujú život ako sviatok. Si hlupák, ktorý nemá ani štipku múdrosti. Jediné, na čo vždy myslíš, je ísť do vojny alebo ich otráviť. A za každým si porazený. Tento raz ma počúvaj. Bez toho, aby ste viedli vojnu, bez toho, aby ste preliali čo i len jedinú kvapku krvi, mám plán, vďaka ktorému vám pandavovia všetko sami odovzdajú. Opustia svoje kráľovstvo a budú putovať po lese, takže ich už nikdy nebudeš musieť vidieť. Ak mi dôveruješ a ak naozaj chceš na vlastné oči vidieť ich zničenie, vyjdi von. Hneď v nasledujúcom okamihu sa dvere do tejto komnaty otvorili. Rok neokúkaný, neupravený, s dlhou bradou a fúzmi sa objavil Duryodhana ako Aghori. Hneď si dal oholenie brady a fúzov, vykúpal sa, obliekol si jemné, hodvábne šaty a šperky, potom si sadol na trón a povedal: Striko, povedz mi svoj plán. Šakuni odpovedal: Duryodhana, tieto kocky zmenia život nás všetkých. Boli vyrobené z kostí môjho otca a prebýva v nich jeho duch. Akékoľvek číslo si v duchu želám, také jediné tieto kocky ukážu. Pozvi sem pandavov na hru v kocky. Ako odmenu ti ponúknem ich zničenie. Okamžite poslali správu cez Viduru a pozvali kráľa Dharmaradžu na hru v kocky. Arjuna, Bhima, Nakula a Sahadeva prosili Dharmaradžu, aby neprijímal. Brat, prosím ťa, nepovedz áno, nesúhlas s tým, že pôjdeš. Judištyra však uvažoval. Duryodhana nás nevolá do vojny, volá nás na obyčajnú hru. Navyše, ak odpovieme príliš arogantne, mohlo by to spôsobiť nové problémy. Poďme, zahrajme si priateľskú hru a vráťme sa. Presvedčil svojich mladších bratov a vydal sa do Hastinapúry. Duryodhana pripravil veľkolepé zhromaždenie práve pre túto hru. Dokonca aj pandavovia žasli, keď videli, aké je prepracované. Hoci to bola len hra, bola medzi Kauravami a Pandavami, takže to vyzeralo, ako by sa mala rozpútať veľká vojna. Prišli sa na ňu pozrieť tisíce divákov. Uprostred dvora sedeli oproti sebe Pandavovia a Kauravovia. Celý dav bol čoraz nervóznejší a čakal na chvíľu, keď sa zápas začne. Duryodhana oznámil: namiesto mňa bude hrať môj strýko Šakuni. Dharmaraja najprv nesúhlasil. Prišiel som sem hrať proti tebe. Ako môžem hrať proti nemu? Spýtal sa. Duryodhana sa usmial a povedal: Šakuni je môj vlastný strýko, moja vlastná krv. V čom je problém, Dharmaradža? Prečo si taký podozrievavý? Prečo sa všetkého tak bojíš? Si taký zbabelý? Povedz mi na rovinu, budeš hrať, ak môj strýko Šakuni hodí kockami, alebo sa bojíš, že by si mohol definitívne prehrať? Posmešne sa zasmial. Dharmaradžova pýcha bola zranená. Nielen tvoj strýko, ktokoľvek bude hrať v tvojom mene, nemám námietky. Začni hrať, povedal Dharmaradža. Aká je tvoja stávka? Spýtal sa Duryodhana. Môj perlový náhrdelník, odpovedal Dharmaradža. Všetci Kauravovia prepukli v hlasný smiech. Potom sa Duryodhana spýtal: čo je to? Veľký cisár Dharmaradža vsádza v hre v kocky len perlový náhrdelník? Ja zasa vsádzam všetky perly vo svojom kráľovstve. Dharmaraja odpovedal: dobre, aj ja stavím všetky perly vo svojom kráľovstve. Šakuni hodil kocku. Dharmaradža prehral. Za ďalšiu stávku, vyhlásil Duryodhana, stavím celú svoju pokladnicu. Dharmaradža túto stávku vyrovnal a opäť prehral. Priatelia, verili by ste, že jednoduché prečítanie neuveriteľného príbehu môže človeku zmeniť život? Ak tento príbeh len nahlas prečítate svojim deťom, naučia sa práve tie hodnoty, ktoré v živote potrebujú. Veríte tomu? Nech už v živote čelíte akýmkoľvek problémom,
alebo sa na ne chystáte, v jedinom príbehu na vás čaká riešenie. Verte tomu alebo nie, áno, je to možné s najväčším eposom, aký sa kedy v dejinách ľudstva odohral. Je to Mahabharata. Tento príbeh je 100-krát veľkolepejší ako akýkoľvek filmový trhák. To je výzva. Kompletná Mahabharata, napísaná slovami Vikramadityu, je k dispozícii v 2 zväzkoch, v tlačenej podobe aj ako elektronická kniha na Amazone a v 40 internetových obchodoch. Vyšla v 54 jazykoch na celom svete. Odkazy nájdete v popise pod týmto videom. Objednajte si ju ihneď, pretože to nie je len kniha, je to knižnica, ktorú váš život potrebuje. Ďalej Dharmaraja stavil svoje kone, vozy, vojakov, slony, vlastne celé svoje kráľovstvo. Dharmaraja neustále prehrával každú stávku. Akékoľvek číslo si Šakuni v duchu želal, presne takému ukázali kocky. Všetci Kauravovia hlasno tlieskali, posmešne sa smiali, ukazovali na pandávov a užívali si akúsi démonickú rozkoš. Ich smiech sa ozýval po celom zhromaždení. Dharmaraja nedokázal uniesť svoju porážku. Povedal: stavím sa o svojich mladších bratov, Nakulu a Sahadevu. Vtedy sa na nich vrhol. Ach, ako si praješ, ó cisár, odpovedal Duryodhana a podnetil Šakuniho, aby znovu hodil kockami. A Dharmaraja opäť prehral. Potom stavil Bhímu, Arjunu a napokon aj seba. Aj všetky tieto stávky prehral. Pandavovia sa stali otrokmi Kauravov. Od tohto dňa sú Pandavovia mojimi otrokmi, vyhlásil Duryodhana. A otroci, ktorí nosia hodvábne rúcha a šperky. Čo to má znamenať? Okamžite ich odstráňte. Dal Pandavom odobrať rúcha a ozdoby. Dharmaraja, chceš si zahrať ešte jedno kolo? Vysmieval sa Duryodhana. Už nemám o čo sa staviť, odvetil Dharmaraja. Ale ty máš, povedal Duryodhana. Stále máš niečo oveľa cennejšie ako všetko, čo si doteraz prehral. Stavíš to, Dharmaraja? Čo je to? Dharmaraja sa spýtal. Tvoja drahá žena Draupadi, odpovedal Duryodhana. Arjuna zaričal. Bratre, stačí povedať slovo a ani jeden Kaurava neopustí túto sieň živý. Všetkých ich zničím. Dharmaraja však mlčal. Duryodhana sa posmieval. Prečo ten hnev, Arjuna? Myslí ako tvoj brat. Ak vyhráš túto stávku, vrátim ti všetko, o čo si prišiel. Tvoj majetok, celé kráľovstvo. Dharmaraja súhlasil. Šakuni hodil kocku. Všetci na dvore úplne zmlkli a zatajili dých. Nebolo počuť ani hlások. Slepý kráľ Dhritarashtra sa spýtal ministra vedľa seba. Kto vyhral? Po krátkej odmlke sa Duryodhanovi na tvári rozhostil úsmev. Minister povedal: Pane, Pandavovia prehrali. Deň, o ktorom Duryodhana tak dlho sníval, konečne nastal. Bez zaváhania prikázal strážcovi: Choďte, priveďte sem predo mňa Draupadi, otrokyňu. O chvíľu sa strážca vrátil. Môj pane, povedal, Draupadi je v jedinom odeve. V tom čase mala Draupadi menštruáciu. Povedala mi: nikam nepôjdem. Či nevieš, že muži majú v takomto čase zakázané vstupovať do mojich súkromných priestorov? Za tento zločin ťa moji manželia odsúdia na smrť. Duryodhana sa rozúril. Nepovedal si jej, že Pandavovia prehrali hru v kocky? Spýtal sa. Urobil som to, môj pane, odpovedal strážca. Ale Draupadi povedala: najprv prehral on sám a potom vsadil mňa? Alebo najprv vsadil mňa a potom prehral sám seba? Inými slovami, ak už Dharmaraja prehral, potom nemal právo staviť si potom so mnou. A ak ma najprv vsadil, ešte predtým, ako sa stratil, stále nemal právo urobiť to bez môjho súhlasu. Nech sa na to pozriete z ktorejkoľvek strany. Stávkovanie so mnou je neplatné. To povedala Draupadi: pane. Duryodhana zúrivo prikázal svojmu bratovi: Dušasana, choď a odvléč tú Panchaliho ženu na tento dvor. Priatelia, v ďalšej epizóde sa príbeh dostáva na úplne novú úroveň. Nenechajte si ju ujsť. Znova sa stretneme budúcu sobotu v rovnakom čase. Medzi tým si objednajte svoj výtlačok Mahabharaty, ktorú som napísal. Odkazy nájdete v popise videa nižšie. Takisto, ak ste sa ešte neprihlásili na odber môjho kanála, urobte to hneď. Dovtedy sa majte na pozore. Čau.